Výborne, Lukáško, super, jak tancuje. Nadi, a ty čo vieš? Super. Nadi, povedz ahoj. Super, Luky. No a ešte tuto ukáž, čo vieš. Tak to vieš hore ísť? Ukáž, ako cvičíš. Dobre, tuto hore. No, super. Dobre. Tadia to hore, ako vieš zo stavu, tuto. Výborne, Luky. Nadi, povedz ahoj.